Vývoj a výroba strešných, solárnych a fasádnych systémov, ako aj protipovodňovej ochrany z hliníka sú našou veľkou záľubou. Okrem strešných odvodňovacích systémov a podkonštrukcií pre solárne systémy ponúkame aj náš integrovaný solárny panel. Podporujeme majiteľov budov, remeselníkov, realizačné firmy a architektov pri plánovaní a realizácii ich projektov. Všetko sa to začalo v roku 1946 v rakúskom Salzburgu. Pri hľadaní odolného a formovateľného materiálu sa zrodila prvá falcovaná škrydla z hliníka. Podľa spracovania materiálu, lisovanie pressen a falcovanie falzen, vznikol názov Prefa. V súčasnosti sa naše výrobné závody a logistické sklady nachádzajú v strednej Európe. Centrála sa nachádza v Marktli v Dolnom Rakúsku. Dôležitým prvkom úspechu našich produktov sú vlastnosti hliníka. Nehrdzavie, neláme sa a poskytuje najlepšiu ochranu pred všetkými poveternostnými podmienkami. Vďaka tomu sú Prefa výrobky mimoriadne odolné a ideálne pre budovy v extrémnych podmienkach. Ďalšou výhodou našich výrobkov je ich nízka hmotnosť, vďaka ktorej sa ideálne hodia na rekonštrukciu starších budov. Kombinácie rôznych farieb, tvarov alebo ohybov otvárajú nekonečné možnosti dizajnu. Naše zvitky a plechy ponúkajú dokonalé riešenie pre každú výzvu, aj pre tie najnáročnejšie detaily. Hliník sa dá takmer úplne recyklovať, a to nekonečne veľakrát aj bez straty kvality. Väčšina našich výrobkov je vyrobená z recyklovaného hliníka. Keďže myslíme aj na budúce generácie, elektrina, ktorú používame na výrobu, pochádza výlučne z obnoviteľných zdrojov. Pre kvalitné strechy a fasády so zárukou až 40 rokov je okrem kvalitných výrobkov mimoriadne dôležitá jedna vec – odborná montáž. Preto kladieme osobitný dôraz na komplexné, teoretické a praktické školenia pre našich montážnych partnerov a realizačné firmy. Za všetkými týmito procesmi a neustále rastúcou spoločnosťou stoja naši zamestnanci, ktorí sa s výnimočným nasadením starajú o inovácie, vývoj a implementáciu udržateľných riešení. S nami sa môžete spoľahnúť na dlhoročné skúsenosti a technické znalosti. Prefa. Silný a spoľahlivý partner pre každý projekt.